Máme tu Dominika, ide na Hell Challenge a povedz niečo o sebe, o MMA, že jak dlho cvičíš MMA už? No, cvičím, že pár roky a calisthenicu sa jej venujem od 14, stále to mám v sebe a dnes to idem potvrdiť, či dám viac ako 160 bodov. A koľko máš rokov, koľko kil? Mám 19 rokov a mám 87 kg. Dobre, takže môžeš na to. Keď púlneš, časomiera odbehne. Super, dobre. Máš bonusové body nazbierané. Momentálne druhé miesto v Hell Challenge. Juraj Kovač je tretí. Ale... Dobre, ešte máš 3 minúty. Pokus o muscle up. ...90 kg, to je niečo iné, ne? A vtedy si mal koľko kg? Vtedy som mal 76. No, tak to je rozdiel. Ešte máš 2 minúty. Ešte asi pull-up sú. Počkaj, idem z tej strany. Muscle up. Pekne. Už. Máš minúta 10. Dávaj pozor na formu, lebo na formu dávaj bacha. Minúta ešte. Dávaj pull-ups, go, go. Dobre, po jednom. To je ono, to je ono. To je ono. To je ono. Pain. Ako treba je taký. Super. Ešte dokonč, ešte máš 30 sekúnd. Skús iný grip. Tak môžeš ísť tiež. Môžeš je tak. Dávaj. To je ono.
Konec. Poringo, Konec. Konec. Hej, konec, už bolo 5 minút. Fú. Čo? Povedz niečo na záver, že No, som sklamaný do seba, ale na 150 bodov to nebude, nebude, ale ale skúšaš to ďalej. budeme dovolení teda. Cez leto, ne? Dobre. Že to bol Dominik MMA,